Dneska to bolo super. Akcia, ako by som povedal, každý rok veľmi, veľmi zábavná a taká utužujúca. A aj také dosť zadozučinenie, že vieme pomôcť mestu a trošku tej čistote tej prírody. Čo sme dneska vyťahli? No, tam väčšina to bolo nejaké plastové fľaše, pozerali sme, či sa dajú vrátiť za 15 centov. Sem tam nejaké vedrá, strašne veľa polystyrénu, sklenené fľaše a všimol som si tam ešte nejaké hula hoop koleso, takže myslím si, že sme toho dosť dneska vyzbierali. Z vody sme vyťahli autičko, rôzne smradlavé veci neidentifikovateľného pôvodu. Plánujem sa zúčastniť určite aj budúci rok. Som tu vlastne 4-krát a je to vždy perfektná akcia. Akcia bola super, parádne počasie. Zaujímavé, čo sme vyťahli z vody, bol podstavec na dopravnú značku, veľký betónový. No, akcia bola dobrá, ako každý rok. Našli sme 2 cestovné tašky plné veci. Obsah je neznámy a dosť veľa plastových fľaš, plechoviek. Okrem toho, že je to skvelý deň na čerstvom vzduchu s kolegami, tu dávate veľmi dobrú klobásku a občerstvenie po tomto splavení, čiže určite sa plánujem zúčastniť.